Neprieto sa Magda vydala na tú púť, že by bola nejaká fanatička. Prapôvodná motivácia bola, že časť púťa absolvoval v roku 2010 Jano R. Jano bol tlsté nemehlo a jeho jedinou športovou aktivitou bolo obháňanie žien pod 25 rokov. No ale evidentne mu v živote niečo chýbalo, ako to už býva v životoch tučných ujkov, čo majú jachty v Chorvátsku, nevedia čo od rozkoše, obrízajú šparadla a natierajú sa kokosovými olejmi. Jano si najprv kúpil kolobežku, no čoskoro sa ukázalo, že to nebola efektívna investícia. Pochopil, že treba absolvovať svetú púť do Santiago de Compostela a duševne sa obrodiť, kúpil si drahé výbramky, zabukoval letenku a vydal sa do Burgos. lebo tak usúdil, že 500 km pešo mu na osvietenie bude stačiť. Po 100 km chôdze sa na to vysral, sadol na autobus a urobil si trojtýždňovú dovolenku vo Finistere. Pointa príbehu je, že hoci prešiel iba 100 km, schudol popri tom 20 kg a Magda si povedala, keď to dalo také vyžraté tela ako Jano R., prečo by som ja nemohla. Konkrétne si to povedala v roku 2011 a potom ďalších 8 rokov cestu úspešne odkladala, lebo raz neboli peniaze, raz nebola aj psychika pripravená na taký radikálny výlet, potom nebola aj emocionálna pripravená a potom sa už iba tvárila, že akože ani až tak nechcela ísť. Lenže kila pribúdali a Magda z roka na rok viac lopala a opúšťala sa a potom prišiel deň, keď sedeli s Kristínou a Majou Mrazovou na balkóne a rozprávala im, že Ivana videla taký dokument o herečke Bárovej a že sa desím toho, že takto raz skončím, keď budem stará, ako sentimentálna alkoholička. Ako Bárová budem cuckať becherovku z fľaše a pripaľovať si cigaretu od filtra. Ale ja mám iné predstavy o svojej starobe. Ja chcem byť v 70-ke ako Mila Haugová. Lenže všetko nasvedčuje tomu, že sa zo mňa stáva Bárová, lebo Haugová je eterická vila aj v 70-ke a Bárová eterická nebola ani v 30-ke. Bola rozšafná alkoholická povrchná pinda, presne ako ja. Môj text vzniká tak, že v podstate sa nejako rodí z aktuálnej potreby alebo pocitu, že niečo potrebujem napísať. Takže nie je to nikdy tak, že by som mala niečo vykonštruované alebo naplánované. Mám asi zhruba takú nejakú základnú líniu, že o čom by to malo byť, ale nie je to vystavané a v podstate sa rodí v procese písania. Takže keď začínam písať, tak nikdy neviem, ako to úplne skončí. Zhruba mám nejaký rámec, ale je to naozaj tak, že sa to často nejako potom už uberá vlastnou cestou a niekedy mám pocit, že takmer akoby až mimo mňa to išlo. A nedokážem písať tak ako niektorí autori, že si sadnem, dajme tomu, ráno od 7 do 9 a píšem 2 hodiny, ale niekedy mám obdobie, že napríklad nenapíšem ani pol roka, aj 3/4 roka vôbec nič. Takže vyslovene čakám na tú takú chvíľu nejakej, nazvime to, inšpirácie alebo nejakého takého vnuknutia, alebo niečo zažijem a musím to napísať, lebo musím, lebo naozaj cítim taký tlak vnútorný, že toto. A som veľmi rada, keď sa potom dostaví taký ten pocit, ktorý sa nedá prirovnať úplne k ničomu inému. Ja si myslím, že je to naozaj dobré, že to je ojedinelý jav, že nie vždy sa mi to deje, lebo si to potom viem o to viac užiť, že naozaj mám takú vnútornú radosť, takéto šťastie, takú až nejaký katarzný stav z toho, že wow, že teraz to tak nejako vyšlo dobre. A veľakrát sa mi stáva, že keď to chcem tak nejako znásilniť a nie je to úplne tá chvíľa, tak ten text nie je dobrý. A keď si to potom po sebe prečítam, tak to presne viem, že som to písala nie v tomto stave. takže takto to vzniká. No ale to je ten prvotný materiál, ktorý samozrejme nejakým spôsobom sa potom nahromadí. Neviem písať tak, že od A po Z, ale vždy idem nejakú kapitolu, ktorú momentálne chcem podľa rozpoloženia môjho momentálneho. A potom vlastne mám teraz také akože kapitolka a potom príde ten utrpný moment, že to treba spojiť. To trvá asi tak rok a pol, sprevádzajú to veľmi šťavnaté nadávky a dosť sa na seba hnevám, že to takto robím a za každým si hovorím, že už to takto nikdy robiť nebudem a budem písať od A do Z a nikdy to neurobím potom, lebo sa to nedá. No a keď to potom všetko pospájam, tak potom prichádza, a to vlastne je v procese, už nejako škrtám a dávam preč veci, s ktorými nie som úplne spokojná. A tiež sa snažím nájsť slova, aby boli presné, aby boli také, že tam presne to slovo musí byť, aby to aj rytmicky sedelo, aby to bolo presne to, čo chcem povedať. Takže tie postprodukčné záležitosti mi zaberajú oveľa viac času, než samotné napísanie asi vo výsledku. Ale to je zase dobré, že sa dajú robiť aj bez toho stavu, ktorý potrebujem na napísanie. Takže to už je vyslovene taká praktická záležitosť. To, ako vyzerá tá kniha, je vo veľkej miere zásluha Sama Čarnokeho, ktorý je môj taký, že už domáci
môj osobný grafik. A ja som mu veľmi vďačná, pretože on vytvoril aj vlastné autorské písmo, čiže týmto písmom nie je vysadzaná žiadna iná kniha na svete zatiaľ ako táto, čo je úplne geniálne. A samová manželka Eva ma učila na strednej, na výtvarke, takže s ňou som konzultovala tú výtvarnú stránku a so samom tú tiež grafickú vlastne výtvarnú, čiže aj tie obrázky. Veľa sme sa napríklad rozprávali o tom, že ako urobiť tie škrty, ja som mu to na pauzách ručne škrtala a on to potom vlastne dával do toho textu. A vyslovene sme sa rozprávali o každom detaile, aj o tej veľkosti písma, aj o tom, že prečo toto takto a toto takto. Čiže veľa sme diskutovali o tej výtvarnej zložke. A mne na tom osobne veľmi ako autorovi záleží, aby tá kniha aj vyzerala dobre, aj bola taká príjemná na dotyk, aby naozaj som mala pocit, že kniha ako artefakt je to pekný predmet, že je to niečo, s čím aj ja som spokojná, aj čím akoby neošidím toho čitateľa, keď si to kúpi a potom sa mu vlastne rozpadne tá knižka v rukách, alebo je hnusná, alebo je zalomená nejako tak, že no dobré, nech je. Takže ja si veľmi potrpím na tom a dávam si záležať aj na tých detailoch, ako je, neviem, že delenie slova, takéto veci. A samo je v tomto veľký pedant, takže ja s ním veľmi rada pracujem a naozaj veľmi dobre sa mi robí s niekým, kto má tiež nejaké svoje nápady a kto vie tie moje niekam dotiahnuť, čo by som už vlastne ja nemala na to kapacitu, ako keby z toho výtvarného hľadiska. Je to taký vtip, ako ja som to vyslovene povedala, tieto vyhviezdičkované poškrtané slova ako taký vtipek, že chcela som tie vulgarizmy, ktoré sú mi pomerne často vyčítané, vlastne furt, tak som ich chcela tak exponovať, že teda aj úst si ich tam ešte dám do takej pozície, že nech sa rozčulujú ľudia viacej na tom. Ja som chcela, aby každá z tých poviedok mala trošku iné vyznenie, ako keby inú atmosféru. A to súvisí práve s tým, že napríklad v tej Fucking Nice je to také trošku naozaj vážnejšie a je tam menej vtipkovania okolo toho, ale tie postavy vlastne sa preskupujú z textu do textu a vlastne nejako robia takú sieť kvôli tomu, že oni majú vlastne akoby v podstate akoby byť jednou postavou, hej, alebo akože je to niečo skôr akože princíp, než že postavy, ktoré by mali nejakú psychológiu a podobne veľmi vypracovanú. To tam som sa ani vlastne nesnažila dávať. A čo sa týka tej passivity activity, no ja si myslím, že ono, áno, sú to takí vlastne akoby strátenci, poloalkoholici, niekedy takí skrachovaní intelektuáli alebo ľudia, ktorí áno, komentujú nejakú situáciu, ale niečo extrémne zásadné asi nerobia preto, aby sa z toho vymanili, že skôr tak akoby dunkajú a kvákajú pri chlaste o tom, že čo sa deje, než by naozaj niečo akože urobili preto, aby sa to nedialo. Ale oni akoby v zásade asi ani nechcú úplne byť ten mainstream a ten taký ten stredný prúd, ktorý že naozaj v tých korporátoch trávi mladosť a trávajú tam rád, hej, čiže to je presne to, že ono je tam taká tá opušťačka, ale zároveň to nie sú lúzry v tom zmysle, že by akoby nemali, neviem, nejakú hĺbku alebo nejakú budúcnosť, alebo vieš čo myslím, že presne napríklad tá Compostela, že tá postava to akože naozaj dotiahla, lenže samozrejme, že v závere to zneguje tým, že aj tak mi vydrbali vývrtku, čiže ako je úplne jedno, že 3 týždne niekto chodí a je doštípaný ploštícami a bolia ho nohy a všetko, lebo zásadná vec je, že proste stále nemám tú vývrtku. Takže áno, je to také, že ono v istom zmysle povrchné, ale ja si myslím, že v tom nejak akoby v tom spodnom pláne tam práve akoby na základe tej akoby povrchnosti je tam presne ten kontrast s tou hĺbkou, hej, že vlastne nemyslím si, že to je naozaj len tak, že tá knižka sa dá prečítať samozrejme iba ako súbor vtipov, ale aj sa tak nemusí čítať podľa mňa.